Tento film nie je o krutých bojoch ani o tvrdom výcviku. Je to príbeh hrstky tých, ktorí sa dobrovoľne rozhodli slúžiť Francúzsku. Francúzska cudzinecká légia je komunita, ktorá si svojich ľudí a záujmy nadovšetko chráni a preto verejnosti sprístupňuje len minimum informácií. Dobrý deň, volám sa Claude Gerard, mám 72 rokov. Do légie som vstúpil ako 31-ročný a slúžil som v nej 23 rokov. Keď som došiel do légie, predtým ako som žil aj na Slovensku, som Maďar, maďarský národnoznám. Tam boli trošku problémy medzi Maďara a Slováka, čo tu nefunguje vonku, tu absolútne to zabudneme. To môže byť z ex-Jugoslavie, to môže byť hoci odkiaľ, tu nefunguje, není rasizmus. Tu všetci pomáhame, tu všetci pracujeme spolu, čo potrebujeme, keď niekde ideme do války, lebo niekde to potrebujem. Nemôžem ho nelúbiť, nemôže byť môj nepriateľ, s kým pracujem spolu. Tak to by nefungoval. Som libanonskej národnosti. Narodil som sa tam, mám libanonskú krv, ale som Francúz. Volám sa Glazner, v cudzineckej legii som 7 rok, od roku 99. Mám hodnosť seržanta, slúžim v 2. cudzineckom regimente. A mám na starosť odstreľovačov, ktorí sa pripravujú na súťaž odstreľovackú. Cudzinecká légia je silná komunita, silná inštitúcia, ktorej každý legionár ostane vždy niečo dlžný. Legionár nikdy nesplatí to, čo mu légia dala, pretože mu dala druhú šancu. Či v nej slúžite 15, 20 alebo 40 rokov, vždy jej ostanete niečo dlžný. Som Slovák a klamal by som, ak by som nezdôraznil, že som bol hrdý za celé dianie, za celý pobyt a za službu francúzskej vlastne cudzineckej legii. Légie. Už v starovekom Ríme toto slovo vyjadrovalo úctu, obdiv, ale najmä rešpekt. Až sem siahajú korene legionárov, mužov, ktorí nepoznajú strach. Od založenia francúzskej cudzineckej légie kráľom Ľudovítom Filipom v roku 1831 padlo na poli cti 35 000 legionárov. Víťazstva legionárov viedli k tomu, že slovo légia sa stalo neskôr čestným názvom pre vojenské útvary zvláštneho a nebezpečného určenia. Disciplína, spolupatričnosť a úplná podriadenosť rozkazom boli, sú aj budú pre legionárov nepísaným pravidlom. Dobrovoľníci francúzskej cudzineckej légie bojovali v mnohých krajinách sveta. Aj dnes sú nasadzovaní v miestach najostrejších konfliktov. V Afganistane, v Iraku, v Kosove, v Čade, na pobreží Slonoviny a všade tam, kde ich Francúzsko potrebuje. Nachádzame sa v srdci múzea cudzineckej légie. Múzeum cudzineckej légie nie je len miestom, kde prijímame návštevníkov, ale aj miestom, ktoré je pre legionára dôležité v jeho kariére a v jeho živote. Tu v tejto sále cti je obraz, ktorého nosnou témou je bitka v Camerone. Tento obraz predstavuje boje pri Camerone v roku 1863, pri ktorých 60 legionárov splnilo svoju misiu až do konca. Umožnili prejsť konvoju a dodržali pritom slovo, ktoré dali svojmu veliteľovi.
Tu v tejto sále, 144 rokov po týchto bojoch, nachádzame toho istého ducha. Ducha daného slova, ducha vernosti, pretože tu, pri tomto stole, legionári podpisujú svoju prvú zmluvu o vstupe do cudzineckej légie, ktorú dostávajú z rúk svojho veliteľa. Podpísal som zmluvu pri plnom vedomí. Uvedomoval som si všetky riziká a na všetky som bol upozornený. Aj v civilnom živote máte riziká, môže sa vám stať čokoľvek, prechádzate cez cestu a zrazí vás auto. Každé remeslo má svoje nebezpečenstvo a svoje úskalia. Jednoducho, možno som bol fatalista. Myslím si, že veľkou výzvou cudzineckej légie je to, že dokáže, aby spolu žili, pracovali a prípadne zomreli príslušníci okolo 120 národností. Aby toto mohla cudzinecká légia robiť, opiera sa o svoju históriu a vypracovala kódex legionárskej cti. Ten je súborom hodnôt, s ktorými sa všetci musia stotožniť, keď vstupujú do cudzineckej légie. Jedna vec je istá. V cudzineckej légii neposudzujeme ľudí podľa ich pôvodu alebo podľa ich predkov. Posudzujeme ich podľa toho, čo robia a čo dokážu od vstupu do légie. Nerobíme štatistiky podľa národností, ani podľa národností neporovnávame ich kvality. Slováci predstavujú v rámci cudzineckej légie asi 4%. Slováci sú dobrí vojaci, odolní voči utrpeniu, ktorí dokonale rešpektujú dve zásady cudzineckej légie – česť a vernosť. Tie články, čo vidíme na Slovensku, že akí sú zlí legionári, aké svinstva robia, všetko zlé, čo vlastne spáchajú, tak to vôbec nie je pravda. Vlastne, lebo légia drží sa francúzskych zákonov. Francúzsko je vyspelá krajina a není možné, aby dovolila takéto veci, čo sa píšu vlastne u nás na Slovensku. To není možné. To, čo všetko píšu títo dezertéri, to není pravda. Po skončení školy som mal kamaráta, ktorý bol o 2 roky starší a odišiel do cudzineckej légie a tým pádom som bol nejakom s ním v kontakte, že vlastne o čo tam ide. Opísal mi približne, ako to tam chodí. Mňa to veľmi motivovalo, ako každý chalan v mojich rokoch túžil slúžiť nejakej takej výnimočnej armáde. Zobrali sme sa, priateľ vlastní taxikárskú službu, nasadli sme jeden večer, doma som sa ani nerozlúčil, lebo bolo by to veľmi ťažké určite. A odišli sme potichučky, potajomky, jednoducho akože sa ideme zabávať. Bolo to cez víkend a už sme sa nevrátili. Vedeli sme, že chceme ísť do Štrasburgu, kde je asi pre nás najbližšie rekrutačné miesto. Do Albánie sme boli presunutí vlakom a už vlastne tam sa to začalo trošička tak vyvíjať, že asi o čo tam pôjde. Nie bol to pionierský tábor, je to militantná organizácia. Boli sme hneď ubytovaní, na druhý deň sme odovzdali všetko svoje súkromné oblečenie, veci, všetko bolo pekne zapečatené, odložené. Každý mal svoju, ako keby som povedal, nejakú schránku alebo batoh, ktorý sa nemohol stratiť. To znamená, keby opúšťal rekrutačné stredisko, tak mu to bolo všetko navrátené, včetne peňazí. Mojou motiváciou prísť do cudzineckej légie bolo vlastne stať sa jedným z najlepších. Slúžiť v jednej z najlepších armád sveta, môžeme povedať. A myslím, že som našiel to, čo som hľadal. Motivácia? To je veľmi zlá otázka pre legionára. Takáto otázka sa legionárovi nekladie, pretože sú na to zlé spomienky. Väčšinou sa nevstupuje do légie z nejakého idealizmu, ale pretože máme za sebou pohnutý a ťažký život.
Keby som bol spokojný vo svojej krajine, nebol by som vstúpil do légie. Ak som prišiel sem, znamená to, že vo svojej krajine som mal problémy a radšej som prišiel do Francúzska. Légia je teraz moja rodina, tak ako Francúzsko je moja matka. Začalo to tými zdravotnými prehliadkami, psychotesty. Jedný z takých najťažších boli vlastne výsluchy, oni tomu hovorili gestapo. Robilo sa to v takých 3-dňových intervaloch a malo to svoj účel, vlastne oni potrebovali zistiť, kvôli čomu som tam. Zaujímali sa, či niekoho poznám z Legie už, to ich veľmi zaujímalo. Samozrejme, ja som to musel tajiť, lebo kľudne aj mňa by vyhodili a on by mal z toho zle. Dosť si na to potrpili, aby som tam nebol cez informátora akože z Legie, že niekto vlastne vynáša tie informácie. Ja tu mám vonku brata, počul som o Legii už od neho, videl som aj na internet. Chcel som slúžiť na najlepšom armáde na svete, chcel som byť medzi elitách. Aj peniaze ma motivovali. Nastúpil som do Obáňa 2003, tam som zostal 3 týždne, to bol na výber. Tam mali sme fyzické testy a išli sme pred vojenskou políciou. Tam sme odpovedali na otázky, čo som robil od základnej školy doteraz, kde som pracoval, čo som robil, kde som bol v armáde. Oni potom to skontrolovali a keď ma vybrali, po 3 týždne, tak sme dostali naše materiály vojenské prvé, ostrili nám hlavu a brali nás do Castelnare, kde sme mali výcvik 4 mesiace. Keď sme prechádzali tieto výsluchy, tak ako náhle sa mu zistilo, že mal nejaký väčší priestupok v civile, či s políciou, či s rodinou, dajme tomu. Mal som tam priateľa, ktorý mal rodinu, opustil ho a bol neplatič výživného. Neviem, akým spôsobom, či on sa nejak priznal, alebo ho nejak dostali, tak vlastne bolo to odhalené a hneď tým pádom bol na druhý deň deportovaný. Nehrozilo, ako náhle tam by bol niekto nejaký kriminálnik, že by ho tam akože nechávali. Možno v minulosti, určite, v minulosti to bolo tak, že tá Legia bola založená výhradne na takýchto osobách. V dnešnej dobe to už je asi nepripustné. Čo tam bolo najťažšie, to ten prvý mesiac, čo sme boli na takom farme, čo nám vybrali a tam maximum sme museli robiť. 4 hodiny spali cez deň, minimálne sme jedli, a jazyk, čo bolo najťažšie, to, že nerozumíme nič. To bolo najťažšie a fyzicky, čo sme museli všetko, že nespali sme, nenechali nás spať, zobudili nás večer, spievali sme do noci. To bolo vo februári, tak nám polievali s vodou. To maximálne nás znížili, to bola križovatka cesty po prvé mesiace, že sme mohli povedať ešte civil. Najťažšie chvíle na začiatku v primačovom výcviku, myslím, že to bola rečová bariéra, hej. Pretože ako cudzinec, ktorý príde do cudzineckej legie do Francúzska, tak nerozumie veľa po francúzsky. A všetky rozkazy a všetky povely sú dané vo francúzštine, hej. Takže je to trošku stresové, tej situácie. Petite activité de nuit. Donc on va faire une marche topo. Le but c'est de se entraîner de faire un petit peu de topographie. Donc on a une vingtaine de kilomètres. Voilà. La marche sera par groupe. Donc le premier groupe aux ordres du sergent Štík et le deuxième groupe aux ordres du caporal Saewang. Už pri ránom nastupe, tým, že som nerozumel francúzsky, nebol som asi na tom mieste, kde som mal. Bol som potrestaný fyzicky od toho kaprála, ktorý nás tam preberal. Mňa sa to trošička dotklo a nebol som zvyknutý na to, jednoducho bez príčiny.
lepšie povedať, ja som to videl, že bez príčiny, on asi vedel kvôli čomu, asi mal ten dôvod, tak ma fyzicky upomenul a tým pádom sa ranou do brucha. Tým pádom som sa začal trošička na to pozerať z iného uhla, lepšie povedané, začal som sa tak lepšie kolo seba pozerať, že už asi teraz začína tá tvrdá realita. Pobyt na farme mal vlastne viacero významov. Bolo tá taká izolácia tých nových záujemcov o službu cudzineckej legie. Na tejto farme sa vlastne okrem veškerých výcvikov otestovať nejaká psychická úroveň, kto na to má, kto nie. Odzrkadlilo sa to aj v tom, vlastne nie všetci sme ukončili, bolo nás, dajme tomu, 33 a ukončili sme tento výcvik 23. To znamená, minimálne tých 30% nezvládlo, či fyzicky alebo psychicky a riešili to tým, že dezertovali ešte počas tej farmy, ale bezvýsledne, lebo v priebehu buď niekoľkých hodín alebo dní boli dochytení a pri dolápení bolo jasné, že sa s ním asi nemazleli. Vlastne aj ich samotných ako Francúzov zaujímalo, prečo, aký mal dôvod na dezerciu. Hej. Boli tam rôzne dôvody. Fyzicky nestíhal, psychicky to nezvládol, niekto stratil motiváciu, že on tam nechce byť, ho to nebaví, nenaplňa ho to. Boli rozličné tieto motivácie, ale napriek tomu vlastne Francúzi ešte boli v tomto smere takí, že ponúkli mu, že môže naďalej pokračovať v službe v tej cudzineckej legii, ale samozrejme v inej skupine. Čo je najťažšie? Tak určite najťažšie je prvá časť vlastne prísť sem do legii a adaptovať sa, prispôsobiť sa tomuto nášmu systému. Výcviky sú podľa mňa oveľa tvrdšie, ale čo môže byť ešte tak najtvrdšie na tomto všetkom, tak je to, že musí zmeniť svoje zmýšľanie, vlastne zmýšľanie toho civilistu, čo bol predtým ako civile. Musí sa prispôsobiť, preto ten výcvik trvá vlastne 4 mesiace. Mali sme tam aj prípad taký trošička smutnejší, vlastne jeden z mojich takých národovcov, ako bol to Slován, s ktorým som si akože dá sa povedať, čo ma tak aj dozranilo. Som sa s ním ako najviac priatelil, lebo v tom čase alebo v tej skupine som bol iba Slován ja a on. Tak mal nejaké problémy a jednoducho tým, že sa nedalo to riešiť s niekým iným, museli sme si to tam všetko riešiť sami. Pravdepodobne to psychicky nezvládol a riešil to tým najhorším vlastne spôsobom. Taký normálny deň na tej farme sa približne odohrával tak, že ráno bol budíček, rýchlo raňajky, všetko sa robilo za chodu, v rýchlosti. Robili tam také ťahy, že jeden deň dali na jednu stranu, z jednej strany ako maslo, normálne celú konzervu džemu a vlastne ono to malo prísť až ku poslednému. Skončilo to niekde v strede, to znamená polovička sa ani nenajedla, mali len suchý chleba. Ako na druhý deň to urobili opačne. Niekedy sme dostali aj za takéto veci vlastne ako nejaký trest, ale celá skupina. Vždycky tam išlo o skupinové tresty. Ako náhle jedinec spravil nejaký priestupok, vybavili si to s ním, plus na to celá skupina. Jednoducho naháňali nás, nemali sme sa ani niekedy čas zastaviť. Na tie 4 mesiace nemohol som písať liste do 3 mesiacov. Nemohol som telefonovať. Nepustili nám. Všetko sme robili na čas, obed na čas. Mali sme na to 15 minút. A to neskončil, kto bol v poslednom rade, tak nejedol. Tam, ako zo začiatku som narúkoval, tak nám dali podľa národnosti základné veci, výstroje foneticky ako v češtine ja som mal a vo francúzštine. To sa nám snažili ako medzi prvými veciami dostať do hlav, aby som vlastne vedel, keď je aj ten rozkaz napísaný vo francúzštine, že aká je tá výzbroj, čo sa bude odohrávať, o čo ide a tak ďalej a tak ďalej. Fungoval tam systém binom. V preklade by som povedal, že dvojice. A snažili sa to kombinovať tak, že vlastne Francúz s nefrancúzom boli v kope
A vlastne tam bol ešte tá úloha toho Francúza, aby sa snažil nejak tú francúzštinu naučiť toho nefrancúza. A vlastne celý čas to bolo počas celého výcviku, takto v dvojicách sme boli, to znamená bol pochod, neviem kde on bol, povedali stanovať ideme a stanovali sme po týchto dvojicách, to znamená ja som si našiel jeho, on mňa, jednoducho museli sme sa držať pri sebe. Bolo ťažké, lebo nevedeli sme po francúzske, nerozumeli sme. No tak kričali na nás a človek nevedel, čo má robiť, mal veľký stres. A keď niečo nerozumel, no tak niekedy pár faciek odletalo, aby to lepšie pochopil. Na tej farme samozrejme pri všetkých priestupkoch sa to riešilo akože fyzickým potrestaním. Tie lepšie prípady bolo 50 klikov alebo niečo také. Zo začiatku sme to videli, akože na nás je páchaná krivda, ale opak bol pravdou vlastne, lebo to je jeden z možností, ako niekoho prinútiť, aby sa v niečom zdokonalil alebo aby na sebe pracoval a tam to určite funguje. Výcvik vlastne na farme tak bola ukončená takým 30-kilometrovým pochodom, ktorý sa ukončil vlastne prísahou Kepi Blanc. Vtedy sme sa vlastne stali plnohodnotnými legionármi druhej triedy. Už sme boli braní ako, že sme zaradení do tej veľkej rodiny legie. Legionár je dobrovoľník, ktorý slúži Francúzsku s ocťou a vernosťou. Každý legionár je tvoj brat, bez ohľadu na jeho národnosť, rasu alebo náboženstvo. Úcta k tradícii, oddanosť k nadriadenému, disciplína a kamarátstvo sú tvojou silou. Odvaha a lojalita sú tvojimi cnosťami. Pyšný buď na to, že si legionár. Tvoje chovanie je stále dôstojné, ale skromné. Tvoje ubytovanie je stále čisté. Ako elitný vojak trénuješ vytrvalo. Staráš sa o zbraň ako o svoju najcennejšiu vec. Neustále sa udržuješ vo fyzickej kondícii. Tvoje poslanie je sveté. Vykonávaš ho až do konca. V prípade nutnosti, v akcii aj za cenu vlastného života. V boji reaguješ bez zaujatosti, bez nenávisti a rešpektuješ nepriateľov. Nikdy neopustíš ani svojich mŕtvych, ani zranených, ani svoju zbraň. Cudzinecká légia je pre mňa jediná inštitúcia na svete. Myslím si, že už neexistuje podobný kolektív alebo komunita, v ktorej spolu cvičí, bojuje, športuje a zabáva sa 120 národností. To, čo nás všetkých spája, sú silné hodnoty. A tieto hodnoty sú zakódované v našom kódexe legionára. Sme teda jedinečnou inštitúciou. Keď som sa vlastne dostal do tohto regimentu, tak tým, že som bol v tom cudzom prostredí, tak pri riešení rozličných tých problémov mi bol vždycky blízky ten môj krajan. Či som mal problémy, dajme tomu nejakým školením, alebo s nejakou úlohou, ktorú mi zadali a pre mňa to bola novinka, vždy boli veľmi ochotní ako mi pomôcť pri riešení takýchto úloh. A takisto sa stali aj také veci, dajme tomu, že tam bol nejaký konflikt fyzický a tam sa takisto prejavovala taká súdržnosť tých Slovanov, samozrejme aj iné tie národnosti, ale ja som vždycky bol ako hrdý na to, že som sa mohol oprieť o priateľoch, či to boli z Čiech alebo zo Slovenska. Čechoslováci sme tam stále ťahali ako za jeden povraz. Boli sme stále ako jedna rodina. Proste legie je tam to kamarátstvo. Takže jeden drží s druhým a nikto nikdy nikoho nepodrazí. A to je hlavne dôležité, myslím. Sme
veľmi dobre vycvičení. Máme na to materiály, máme na to peniaze, počuli o tom. Sme celkom, ako vravíme, rodina. Tu cítia trošku, že patria niekomu, že nie je tu sám. Má každý svojho kamaráta. Sme vždy pripravení na válku. Vždy, hoci kedy, v ktorej chvíli nás môžu volať. Čo sa týka misií, slúžil som skoro všade. Slúžil som v Afrike, v Juhoslávii, v Bosne, v Kosove, v Guajane, na Tahiti, v Pacifiku. A takto vyzeral môj život. Bol som špecialista spojár, ale robil som aj šifrovaciu službu pre Légiu. Čo sa týka misií, slúžil som aj v zámorí, v Džibuti a na Majot. Svoju službu som však skončil v modrých prilbách OSN v Sarajeve. Celý čas vlastne od môjho nástupu do toho prvého reku v Orange sme sa začali pripravovať vlastne na misiu v ešte trvajúcom konflikte v Juhoslávii. Keď sme z výšky videli, čo je vlastne to Sarajevo, také prvé pocity už začali, ako mi po tele chodiť zimomriavky, rozbité tam tie sídliska, jednoducho ako v konflikte. Naše pozície boli vždycky v konfrontácii medzi Srbmi a Bosniakmi. Ako v každej vojne, prichádzali tam vojaci o život, vždycky nejaká tá kompania sa vrátila, lepšie povedané eskadrona sa vrátila, že jednoducho mali nejaké zranenia, alebo bol niekto zabitý, snajpovaný v Sarajeve. Tam to bolo akože také najčastejšie. Nevidel som nebezpečenstvo prichádzať, ale takú skutočne smrteľne nebezpečnú situáciu som zažil v Sarajeve, kde na mňa aj strieľali a ja som to vôbec neočakával. Stal som sa doslova živým terčom. Vtedy som mal skutočne strach. Našťastie, ako vidíte, ma netrafili. Okrem toho sa nestalo nič mimoriadne, je to skôr rutina. Obavy o môj život, to bolo všetko ešte preberané v Oranži, v našom regimente, ale určite sa stali prípady, kde aj v tej Juhoslávii po nejakom mesiaci normálne niekto sa tam psychicky zložil a bol presunutý nazad do Francúzska. Keď som bol v konflikte, tak nemyslím na smrť. Trošku, prvé mesiace, čo som sa rozmyslel, že áno, môžem zomrieť, ale potom to už beriem tak, že keď je to napísané vo veľkom knihe, tak môže byť aj doma. Hoci kde môžem zomrieť, to... Už na to nemyslím. Na misiách určite, že je tam riziko života, no ale sme na to pripravení, ako vravím, fyzicky, psychicky a myslím, že niekto s tým nemá problémy. Keď nasadený v nejakej misii, tak každý samozrejme myslí na to, že niečo sa môže stať. No ale človek si musí uvedomiť, že nikdy nie je sám, hej. Proste sú okolo neho jeho kamarádi a čata, kompania, rota, hej. Takže určite, že je tu riziko, ale myslím, že nie je až také veľké, ako si ľudia môžu myslieť, hej. Hlavne v tom, že napríklad stane sa na pobreží Slonoviny. To je rebelia, ktorí prišli a sa postavili proti nám. Zozbránení so všetkým, hej. No ale ide v tom, že v tom našom výcviku sme na to pripravení, takže nikto nespraví nejaký zmetok, nejaký chaos, hej. Zostaneme všetci v kľude a čakáme na rozkazy našich veliteľov, ktorí vedia, čo majú robiť v takýchto situáciách.
2004 som bol v misie na pobrežie Slonoviny, kde bol vojenský konflikt medzi africkej armáde a medzi partizánmi, čo zvyšli z africkej armáde, čo boli proti prezidenta. Hliadky sme robili medzi nich, ale mali sme tam akože ohrozenie fakt života, lebo oni tam chodili kľudne po cestách s Kalašnikovom, z RPG-7, čo majú Rusi proti tankov. Ale ako na nás neútočili, lebo sa báli od nás. Čo sa týka rizík a nebezpečenstiev, je to vlastne vždy, keď sa ide niekde na operáciu, keď sa ide na misiu. Každú chvíľu riskujete život. Je to súčasťou života každého legionára. Ale ja som kresťan, som veriaci a vždy pred akciou som sa pomodlil. To mi dodalo sily. Nie, že by som zabíjal pre náboženstvo, to nie, ale preto, aby som sám seba posilnil. Sú ľudia, ktorí zabíjajú pre náboženstvo, ale ja nie, ja k nim nepatrím. Ja sa modlím, aby som sa posilnil, aby som si dodal odvahu, aby som takto čelil nebezpečenstvu. A to mi pomohlo prežiť. Ja som ten pobyt celý tam akože vydržal a po určitých tých zážitkoch vlastne človek takisto zmenil niektoré ako pohľady celkovo či na život alebo na samobytie. Zabili tam niekoho, áno, prvý dojem bol taký, otriaslo to doslova všetkými, lebo boli tam dvaja, čo sme ich osobne poznali. Obidvaja boli snajpovaní. Od polovičky januára 95 do konca maja 95 tam bolo zabitých alebo prišlo pri rozličných plnení úloh približne 35 vojakov o život. Na to, že sme tam plnili mierové úlohy, tak podľa mňa aj podľa tých ostatných, čo sme sa zúčastnili na tej misii, bolo to dosť veľký ako počet obetí. Il est bien évident. Je jasné, že počas operácie, keď ja som mal to šťastie ísť do akcie s legionármi, najprv ako veliteľ čaty, potom ako veliteľ roty, mojou prvoradou úlohou bolo vrátiť sa so všetkými legionármi, ktorí ma sprevádzali. Mojou stálou prioritou bolo chrániť životy ľudí a zároveň nezabúdať, že misia je posvätná a že ju splníme až do konca. Mám teda permanentnú snahu a neustále mám na pamäti životy mojich mužov. Tak ako sa hovorí príslovie, ťažko na cvičisku, ľahko na bojsku, tak v určitých momentoch mi hodne pomohol vlastne ten výcvik, že ja som tam bol, keď sa to tak môže nazvať, zocelený z toho výcviku. Nikto tam po mne akože v tom Francúzsku nestrieľal, ale už tie podmienky boli niekedy simulované psychicky tak, že som vlastne siahal na dno svojich psychických možností. Juhoslávia bola, dá sa povedať, zasa skúška, ale v inom smere. Tá psychická tam bola taká, že všetci sme psychicky mali určité obavy, ale to nás zase spájalo. To jednoducho tam bol ten efekt, že mám strach, ale nebojím sa. Práve ten strach mi nedovolil, aby som sa stával nejak ľahostajne k sebe alebo niečo tam podceňoval. Jednoznačne výcvik mi dal určité základné vedomosti, ale ostatné veci už boli výhradne na tebe, na každom jedincovi. Nemyslím si, že riskujeme život, hej, pretože nehoda sa môže stať hocikde. Nemusí to byť legí, môže to byť v civile, môže to byť hocikde. Ale myslím, že ako vrajme, risk tu je. Či sa oplatí riskovať? Myslím, že hej. Prečo? Pretože v Legia vám dá niečo, čo nikde inde človek nenájde, hej. Niečo vo vnútri, to ťažko vysvetliť. Prečo sa oplatí riskovať život? Myslím, že pre Legiu, samozrejme, pre kamarátov, ktorí sú okolo nás, pre svojich kamarátov. Po mesiaci približne bol zabitý vlastne seržant, ktorého som poznal
a už vlastne som si vybavil, že už s nimi akože nebudem a jednoducho takéto emócie mňou ako prechádzali. A takisto v tom momente napríklad sa stalo prvýkrát, že som sa začal zamýšľať nad tým, že čo keby sa to nestalo, alebo môže sa to aj nestať. Moje priority sa tým pádom začali trošička meniť. Pri pohľade na ten život v tom Sarajeve, ako tí ľudia vlastne so strachom sa tam pohybovali, alebo na jednotlivých miestach, kde sme boli, či medzi Srbmi alebo Bosniakmi, kde jednoducho otec išiel s dcerou a vlastne ona ho odprevádzala, poviem príklad, do straže, z ktorej sa nemusel vrátiť. A ja, vlastne ten konflikt mňa sa priamo netýkal, ale takisto som tam mohol prísť o život a to boli také veci, kedy som trošička tak hlbšie sa začal zamýšľať, že asi chcem byť radšej pri svojich blízkych alebo pri niekom, koho mám rád. Nebolo dňa, kedy som v tej stráži nemyslel, poviem príklad, na svoju priateľku alebo na svoju rodinu, alebo aké to bude, keď sa domov vrátim. A v tom Sarajeve som si začal uvedomovať, že asi by bol som šťastnejší, keby som sa vrátil na to Slovensko a službu ako v cudzineckej legii môj sen od malička vlastne ukončil. Čo mi dala, čo mi vzala legia? Vzala mi možno kontakt s rodinou, ktorá zostala doma, ktorá nemá nejak veľa kontaktu so mnou, až na telefón. Čo mi dala? Legia mi dala veľa. Dala mi to, že v niektorých krízových situáciách viem sa ovládať. Poznal som veľa národností, ktoré možno som ani nepočul predtým o nich, že existujú takí ľudia, také národnosti a krajiny. Pretože v legii cudzinci z celého sveta, môžeme povedať. Ale hlavne myslím, že ma to zmenilo v tom, že teraz dokážem prekonať tie svoje schopnosti. Tam, kde som mal v civile limity, viem, že teraz môžem ísť ďaleko ďalej a urobiť viac, ako som si myslel. S odstupom času, teraz bez nejakého väčšieho rozmýšľania, som schopný si spomenúť na frázu vlastne hneď prvého odstavca zákonníka legionára. A vo francúzštine to je legionnaire, qui est volontaire, servant la France avec honneur et fidélité. Čo znamená v preklade legionár si dobrovoľník, slúžiaci z cťou a vernosti Francii. A vlastne tam by som povedal, že tá česť a vernosť boli tie vlastnosti, ktoré mi dala cudzinecká legia. Legia zmení človeka. Ide vlastne o to, že je to vojenský život, tu disciplína, zodpovednosť. A človek sa naučí prekonávať svoje hranice svojich fyzických, psychických schopností. No čo mi dala legia? Veľa vecí. Naučil som nový jazyk, videl som svet. Bol som v Afrike, čo možno, že do života nebudem ešte raz vidieť. Ako civilný človek sa tam nedostanem. Keď vyjdem z legie, budem mať carte séjour, sa volá tu po francúzsky, čo môžem pracovať 10 rokov vo Francúzsku. Dostal som vodičák francúzsky. Nový život. Ale čo mi zobral, to sú najkrajšie roky z mojho života. Od tých 20 do 30. Čo trošku ľutujem, lebo niekto doma žije a ja som tu vonku, som tu v lese každý deň. Čo je také trošku ťažké. Kto je vojak, to nemôže si dovoliť rodinu. Po skončení služby v légii som mal problémy zaradiť sa do civilného života, ale mal som aj zdravotné problémy. Tak som pred 2 rokmi prišiel sem do tohto sociálneho zariadenia pre veteránov a pracujem tu v knihviazačskej dielni. Takto trávim teraz svoj čas. Puy-Lumbier. Miesto, kde vyslúžili veteráni bez rodiny, invalidi, alebo takí, ktorí sa už spätne nedokážu zaradiť do civilného života, pomaly dožívajú. Légia sa o nich stará aj po aktívnej službe. Nezabúda na to, čo títo muži pre ňu urobili. Légia sa stala ich vlastou a adoptívnou matkou až do konca.
Moje plány do budúcnosti. Tak myslím, že najbližšie 10 rokov plány sú dosť presné, že zostávam ešte v Legii, hej. Skúsim do toho retretu a do dôchodku. Bo v ďalekej budúcnosti vravím, čas ukáže, pretože moja snúbenka pochádza z Brazílie, s ktorou mám malú dceru a neviem, či sa vrátim na Slovensko, hej. Takže vravím, čas ukáže. Prvé momenty, keď som odišiel z cudzineckej legie, tak boli také rozdvojené. Mal som stále také nutkanie, ako pokračovať v tom, ale rozhodol som sa, teraz to hodnotím, že som sa rozhodol správne, aj keď pri niektorých momentoch, ako človek si určite tak v mysli vybaví alebo zaspomína na určité situácie, čo mi vlastne legia dala. Merci à la Légion étrangère. Je continuerai à servir la Légion étrangère. Ďakujem cudzineckej légii za všetko, čo mi dala. O pár mesiacov odchádzam do dôchodku. Vlastne neodchádzam, len vyzliekam uniformu légie. V srdci však zostanem aj naďalej legionárom. Každý mesiac budem čakať poštára, kedy mi donesie mesačník Kepi Blanc. Budem chodiť na všetky oslavy, sviatky a výročia. Napríklad na oslavu bitky v Camerone, vždy 30. apríla, na ktorej sa ukazuje ruka kapitána Danjou. Vždy sa tam rád stretnem so svojimi bývalými spolubojovníkmi a kamarátmi a nikdy nezabudnem na tých, ktorí padli v boji počas misie a nedožili sa dôchodku tak, ako ja. Ďakujem matke légii za všetko. Ďakujem. V roku 2006 slúžilo vo francúzskej cudzineckej légii 7671 legionárov, z toho 210 legionárov slovenskej národnosti. My ako vojaci sa môžeme stretnúť s legionármi len na misiách. Tam som sa stretol aj ja s nimi v Kosove, taktiež s Čechmi, Slovákmi, Poliakmi. Neboli tam tie jazykové bariéry, takže rozdiel medzi nami a nimi je asi len v tom použití, že kde oni sú nasadzovaní, kde sú používaní, pri akých situáciách a do akých konfliktov sú nasadzovaní. Sú už do tých konfliktov, ktoré sú vyhrotené a kde to už je veľmi nebezpečné. No to riziko určite je väčšie v Legii podľa toho, v akej misii. Určite v tej Afrike, pobrežie Slonoviny, to sú určite náročné misie. Idú vlastne do prvých línií, v podstate väčšinou sú posielaní, kde fakt je to riziko väčšie. To je dosť nevýhoda, že... Ale za tým tam ide, za tým cieľom ten vojak, ktorý počíta, že nemusí sa vrátiť. Rozdiel medzi nami a nimi je vlastne fakt, že oni sú trošku lepšie vycvičení. My nevyužívame to, čo všetko sme sa naučili, lebo sa nedostávame do takých situácií ako oni, ale niekto musí byť najlepší a niekto musí byť na tej špici. A to sú oni. Osobne poznám legionárov, mám kamarátov, ktorí sú v Legii. Poznám kamarátov, ktorí sa už vrátili
ktorí sú už asi rok alebo 2 už na Slovensku. A sú to väčšinou ľudia, ktorí sa dlho nevedeli zaradiť medzi túto spoločnosť. Tam fakt je to tak, že sú odrezaní od sveta, od civilizácie. Dlho sa nevedel zaradiť, nevedel si nájsť dievča, neviem, nemá rodinu, žije samotársky. Tie informácie, ktoré preniknú sem na Slovensko, sú moc skreslené a nepravdivé, ale je to ako každá iná robota. Myslím si, že to, že je to nelegálne chodiť do cudzineckej legie ešte u nás na Slovensku, je podľa mňa somarina. Si myslím, že tí chlapci, ktorí sa chcú stať legionármi, by mal byť vinc v ústretí. Vlastne ešte by mal byť náš štát, vlastne naša vláda pyšná, že reprezentujú Slováci vlastne v zahraničí a dokazujú tam vlastne dobré výsledky. Fakt, lebo viem, čo som počul reči, že Slovania tam robia dobré meno. Legie.